Otvorme si Matúša 5. kapitolu a budeme čítať od 14. po 16. verš. Vy ste svetlo sveta, mesto, ktoré leží na vrchu, sa nedá ukryť. Čiže vy ste svetlo sveta, povedz, ja som svetlo sveta. Ani lampu nezažnú a nepostavia pod mericu, ale na svietník, aby svietila všetkým v dome. A teraz 16. verš, dôležitý. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Takže čo má svietiť v našich životoch? Čo to je tam? Čo sú to? naše myšlienky, naše, naše sny, naše túžby, naše vízie možno nie. Nič z toho, ale naše skutky majú svietiť. Takže je veľmi dôležité, my sme totiž charizmatici a častokrát proste prehliadneme túto, túto stránku, že je veľmi dôležité, a, tá celistvosť osobnosti. Hej? A, keď pastor hovoril o dokonalosti, niektoré preklady a, to prekladajú ako bezúhonnosť. A, a, dala by sa jedna veľká reklama napísať niekde, že hľadá sa bezúhonný človek. <laughs> a, a ešte jedna silnejšia reklama by bola, že hľadá sa bezúhonný politik. Uh, toto, sú presne, toto sú presne tie otázky. Hej? Uh, to sú tie myšlienky, uh, ktoré my potrebujeme, nad ktorými potrebujeme rozmýšľať. Lebo uh, keď niekto rozmýšľa nad tým, že ako môže byť človek pozdvihnutý, ako môže človek sa dostať z bodu A do bodu B, tak, aby ho Boh pozdvihol, lebo viete, že človek sa vie dostať niekam. Hej? Uh, tiež z nejakého bodu uh, C do bodu D. Ale nemusí to byť to isté, čo chce Boh. Boh chce človeka dostať na nejaké miesto. A... MacGyver ide. <laughs> Knight rider. <laughs> a... Takže ty, keď chceš, aby Boh ťa vyzdvihol z bodu A a postavil, byť, postavil ťa na bod B, tak sú na to určité predpoklady. Hej. Takže vidíš, minule sme hovorili o tom a spravím takú rekapituláciu, niekoľko minút. Hovorili sme o tom, že Boh je svetlo a v ňom neexistuje žiadna tma. Hej. A ľudia sa snažili celé milénia proste nájsť na Bohu nejakú štrbinu. Hej. V Božom slove, vo veciach okolo Boha. Uh, samozrejme, že, že kresťanstvo v mnohých ohľadoch zvyhalo, uh, lebo je tvorené ľuďmi, ale na druhú stranu proste nedá sa povedať, že uh, zlé veci páchali kresťania. Lebo podľa čoho poznáš kresťana? Kresťana poznáš podľa toho, že je svetlom sveta. Hej, že je svetlom sveta. Preto Častokrát, proste, keď rozprávam s ľuďmi na ulici napríklad, hej, a su, je, príde, príde k tomuto. Ha, otázka je, hej, že, že ako to je možné, proste, že, že kresťania robili to a to a to. Hej? A poznám takého a poznám takého kresťana, a poznám takého kniaza a takého a toto robí a hen to robí. A, no a ja zvyknem povedať e, tú myšlienku o tom McDonalde, neviem, či to poznáte, že keď vôjdeš do McDonaldu, že chodí, ľudia chodia do církvy, chodia niekde do, do kostola. Uh, a ja hovorím, že keď vôjdeš do McDonaldu, to z teba nerobí hamburger. A keď vôjdeš do, uh, vôjdeš do, uh, do kostola, to z teba nerobí kresťana. Hej? Uh, rozumieš tej analogii. Hej? Uh, keď vôjdeš do garáže neurobi to z teba auto. Uh, ale kresťan je kresťan vtedy, keď žije kresťanským, kresťanským životom. Amen. Kresťanstvo je totiž nejaký... Čo to je? Hej, to nie je proste nejaká nálepka, hej, ktorú dostaneš pri nejakom krste, keď ťa ponoria, pofrkajú alebo čokoľvek. Toto nie je, kresťanstvo nie je od slova krst, kresťanstvo je od slova Kristus. To znamená, prví kresťania, keď si dali meno kresťania, tak boli kristovci, Hej, v našom správnom preklade je to o Kristovci, respektíve tí, ktorí nasledujú Ježiša Krista. A keď chceš nasledovať Ježiša Krista, chceš sa podobať majstrovi, chceš byť ako on vo všetkom. Takže nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky. A čo potom budú robiť ľudia, keď budú vidieť vaše dobré skutky, budú oslavovať vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Preto ľudia majú tieto nervy proste na kresťanstvo. Hej. Ja mám suseda, s ktorým mám rozrobený, rozrobených niekoľko rozhovorov a on, on uh, povedal, že on um, uh, kresťanstvo áno, Boha áno, ale nie církev. Hej. Ale po správnosti to nevieš rozdeliť, nevieš to, nevieš to oddeliť od seba. Lebo my, my tak vieme, tak vidíme veci, že, že keď si kresťan, tak potrebuješ chodiť aj do církvy. Lebo kresťan a círk... Lebo církev nevymyslel, nevymyslel človek, nezaložil človek, ale církev založil Ježiš Kristus. Povedal, že aj ja ustanovím církev a brány záhrobia Hej? Uh, takže nemôžeme povedať, a nemôžeme byť múdrejší a pápežskejší ako pápež. Nemôže byť múdrejší ako, ako, ako Boh a povedať, že církev nie je potrebná, nie je nutná. Hej, církev je potrebná, ale samozrejme proste sú tu... A tu sa ukazuje proste, že čo, kto je kresťan a kto nie, lebo aj v církvi je to tak. Hej. Keď nedávno zavrali toho jedného australského biskupa, svetci staval tieto myšli, tieto otázky, hej, že čo sa to deje, hej, že čo sú to za problémy. A že viete, hej, viete tie príbehy, že čo, sa, čo sa teda deje v tradičnej cirkvi. A bolo to dlho, dlho, mnoho rokov, proste to zakrývali, a, dávali to pod koberec, hlavu si strčili do piesku, nič sa nedeje. Samozrejme, proste sú to veľmi vážne veci a treba to riešiť. Problém je, že sa to neriešilo. Táto církev uh, nechodila vo svetle v tomto zmysle. Ja, ja nechcem hániť ni niečo, konkrét, nejaké, nejakú konkrétnu inštitúciu, ale, ale proste, ak tu, ak tu proste hlavy uh, držia ako keby... Uh, skryté tie veci a nesnažia sa to riešiť a potom to buble a buble a vybuble to na povrch až tak do takej miery, do akej to išlo, to je, to je, to je hrozné. Hej. Takže uh, treba byť normálnym človekom hej, a treba byť kresťanom, ktorý má akú, aký, aký život, ktorý má aký život, chodí vo svetle máš život, ktorý je otvorený, ktorý je jasný, o ktorom vieš, čo je. Počul som teraz o, o jednom, neviem ani, či ho nazvať bratom, hej, už prestal aj chodiť do cirkvi, e, není z nášho zhromaždenia, ale jemu nerobilo problém proste požičať si peniaze a nevrátiť. Hej, požičať si, nedať, e, a, a, tváriť sa proste, že a keď si pýtaš od neho, alebo čo, že, že keď mi vrátiš, tak sa tvári, akože, a že čo, prečo. Hej, napríklad. Hej. A vidno proste, že taký človek ani dlho nevydrží. Nevydrží v cirkvi, lebo to, to, je, je to je to problém. Hej. A čiže vidíš proste, církev je postavená z kameňov, církev je postavená z ľudí, zo živých kameňov. A Boh chce, aby, aby církev bola nejaká. A samozrejme, že nie je dokonalá církev nie je dokonalá, ani nikdy nebola, to, to, nebol cieľ. Lebo čo povedal Ježiš, že v cirkvi bude aj pšenica, aj kúkol. Hej? A ty nemôžeš teraz proste prísť a vytrhať kúkol, lebo s tým vytrháš aj pšenicu. Je to problém potom. Uh, takže necháš to spolu rásť a počkáš si, počkáš si do príchodu pána <laughs> a pán to vytriedi nejakým spôsobom. Že? Uh, takže tá rekapitulácia hej. Uh, Jakub v prvej kapitole hovorí, buďte činiteľmi slova nielen poslucháčmi, ktorí klamú seba uh, ktorí klamú same, sami seba hej. Uh, Čiže vidíš, je možné oklamať samého seba je tu určitá výtka, je tu určitý problém, ktorý môže nastať a, a síce že ľudia sa stanú iba samotnými poslucháčmi, ale nebudú činiť to, čo je napísané. To, čo nám Boh, to, čo nám boh hovorí. A vidíš, hej, že pozeranie, počúvanie, čítanie nie je činenie. Vieš, niekto si myslí, proste, že prečíta si alebo vypočuje si alebo si pozrie, alebo si napíše 10 strán poznámok, vidíš, že ja mám napísané poznámky. Ale to ešte neznamená, že je činiteľ slova. Má napísané poznámky, to je dobré. Kúpil si CDčka celého setu všetkých kázní, aby si to 2-3 krát vypočul. Ale nemôžeme byť len, len, len poslucháči, ale musíme byť činiteľia. Ja. Čiže je je tu tá pasca, do ktorej môže človek spadnúť, že bude len poslucháč, ale nebude činiteľ. Čo urobí? Začne veriť, že niečo je pravda, čo pravda nie je. Hej. Začne, oklame samého seba, hovorí, hovorí Jakub. Oklame samého seba. Čím, ako oklame samého seba? Tým, že popre svetlo, ktoré má. Popre to svetlo, ktoré má. A otvorí sa tme. Rozumieš, je to jednoduchá myšlienka. Ak niekto popre svetlo, ktoré dostal od Boha, to poznanie, to, čo vypočul a to zjavenie, ktoré dostal, ak to niekto popre a bude to popierať celý svoj život, tak si sám zatvára oči. Hej? Výsledky, druhá vec je, že výsledky sú len pre činiteľov slova. Hej, a Jakub v prvej kapitole tam pokračuje, v podstate hovorí túto vec. Kto sa však zahľadí do dokonalého zákona slobody a vytrvá, nie ako zábudlivý poslucháč, vidíš, poslucháči, keď sú púhy poslucháči, samotný poslucháč, lebo samozrejme bez, posluch, bez vypočutia to nejde. Vypočuť si potrebuješ. Ale potom je, potom je B, druhá strana. Hej, nie? Hej. Máš jednu stranu mince, až máš druhú. A musíš, keď máš, chceš mať celú mincu, musíš mať dve strany. Uh, tak potom čo urobíš, uh, začneš podľa toho aj žiť, začneš podľa toho jednať. Uh, takže uh, kto sa však zahladí do dokonalého zákona slobody a vytrvá nie ako zábudlivý poslucháč, ale, us ale ako uskutočňovateľ skutku. Ten bude blahoslavený pre svoje myšlienky. Nie. <rý> uh, nie, že to má vo svojej hlave. Hej? Pre to, čo sa naučil, preto, čo sa nabiflil. Uh, a, ale čo je tu napísané, že bude blahoslavený, alebo bude šťastný, prečo? Pre svoje skutky. Hej? Chceš byť šťastný? Chceš byť šťastný? Uh, tak, uh, môžeš byť šťastný, ak budeš nielen poslucháč, ale budeš vykonávať tie veci, ktoré ti hovorí Boh a potom porastieš, ale brutálne porastieš. Je to tak. Svet vidí úplne iným spôsobom rást, hej. To je, Vieš, to je, že, že čím širšie lakte, potom musíš pochrbťa výjsť ľuďom s takými mačkami veľkými a musíš ich poriadne utlačiť. Hej. Musíš byť čade prvý. A toto, si, toto je predstava sveta. Takto to má fungovať. Ale nie tak, nie tak v Božom kráľovstve. A ist, môžeš si byť istý, proste, že Boh funguje, funguje úplne iným spôsobom. Nefunguje podľa tohto sveta. To znamená, že on, ak teba chce zodvihnúť niekam, tak ťa zodvihne tak, ako on chce. A nie tak, ako, ako tento svet hovorí. Ďalšia vec je, že Boh nás berie za zodpovednosť za to, čo vidíme za naše svetlo, za, to, za obsah toho, čo poznáme, za, za tie veci, ktoré sme už od Boha vypočuli a za tie veci, ktoré Boh nám už zjavil. Čo to je svetlo? Hej? Svetlo je to, čo ti Boh zjavil, to, čo je zjavné, to, čo už je v tebe. A svetlo môže rásť. Boh nás teda berie za, za zodpovednosť za to, čo, čo poznáme, čo vidíme. Každý človek má nejaké svetlo, každý človek niečo vie od Boha a potrebuje podľa toho aj žiť. Lebo znovu, hej, môže sa stať, že ak nebude podľa toho žiť, uh, bude si zatvárať oči, hej, pred tým, čo pozná. Bude to, začne to ignorovať a pôjde do toho seba klamu. Začne sa oklamávať samého seba. Ľudia majú brvno v oku a snažia sa vyberať uh, ľuďom tieto smietky. Hej, proste poď sem, ty máš smietku v oku. Uh, to sú takí tí kritici, takí tí posudzovační ľudia, ktorí si myslia proste, že ich úloha, uh, nielen v cirkvi, ale všade, je to, že, že, že vyberať smietok, detektor uh, smietok, že chodí a on, on uh, robí tú detekciu, uh, jak detektív, <laughs> detekuje, že kde je tá smietka a on ti, on ti povie všetky tvoje problémy, všetky tvoje chyby, všetky tvoje nedostatky, ale jeho, jeho sa tieto veci nikdy netýkajú samozrejme. Takže uh, ako to vlastne vzniklo, to brvno voku? Uh, to neprišlo len tak. To prišlo tak, že samozrejme, že mal tam smietky, potom tam mal smetisko a stále to ignoroval. Až mu tam narastlo jedno veľké brvno a potom už nevidel nič iné, len smietky v druhých očiach. Hej. Uh, brvno tam samozrejme na začiatku nebolo. Uh, on musel vojsť do, tých, do toho, že to začal ignorovať. Ďalšia vec je, že svetlo je progresívne, to znamená, že dokáže rásť. Hej. Je, čítali sme, že, že svetlo spravodlivého je ako ranná zora, ktorá svieti až do plného svitu na poludne. Znamená, že, že ráno je nejaké menšie svetlo a potom to pokračuje ďalej a dokáže to rásť a svetlo dokáže teda aj v živote kresťana, v živote človeka, v živote človeka rásť. Spravodlivý človek, to sme samozrejme my, lebo sme získali získali sme Kristovú spravodlivosť. Nie sme spravodliví pre svoje vlastné skutky, ale sme spravodliví preto, že sme získali Kristovú spravodlivosť. Čo môže byť, čo môže byť lepšie? Vieš čo? Uh, hovorí, hovoria, niektorí, hej, hovoria niektorí, že, uh, že... čo to je za pícha povedať, že si spravodlivý. Ale ja hovorím, že čo, však to je, je, to je najväčšia pokora prijať od Boha to, že ti ponúkol spravodlivosť. Odmietnúť spravodlivosť od Boha, to je tá najväčšia pícha. Odmietnúť túto spravodlivosť od Boha. Lebo je zadarmo. Z milosti. Vieš, že človek sa nemôže zmeniť sám len tak. Hej? Veľa, veľa ľudí sa o to snaží. Možno sa trošku zmenia, trošičku, trošičku dá čo spravia. Keď sa poriadne zatnú. Každý má túto príležitosť, každý to vie spraviť, Nikto nie je predurčený nejakými svojimi predkami napríklad. Hej. K tomu sa dostanem za chvíľku. Uh, svetlo dokáže rásť. Na začiatku dostaneš malé svetlo od Boha, ale potom, ako ideš, skráčaš s Bohom, keď kráčaš vo svetle, bude tvoje svetlo rásť. Hej. Uh, človek potrebuje vykročiť vo viere, lebo Boh na začiatku povie malé svetlo. Hej. Choď. To ho povedal Abrahamovi. vidi. Ale kam? On sa nepýtal kam. On mu povedal, že choď. Už máš 80 rokov. Odstrihni pupočnú šnúru a choď. na dobrodružný život. Choď do sveta. Zbalil si svoje švestky a šiel. Takže Boh na začiatku nepovie všetko od A po Z. Vieš, keď sa obrátiš, zrazu nepočuješ uh, jednu noc, proste ti zaznie Evangelium Jána, druhú noc uh, Rimanom, Korintianom a tak ďalej. Nie, proste, postupne. Človek potrebuje potom vykročiť v tej viere. Hej? Potom Boh bude hovoriť ďalšie veci. Hej? Na začiatku ti Boh povie niečo, obráť sa. A potom sa obrátiš, život je, život je šťastný, život je gombička, tráva je zelená, e, nádherné sú stromy, všetko, všetko je perfektné, ale potom e, zase sa dostávaš späť do, re, do reality a potrebuješ, potrebuješ e, celé zjavenie, potrebuješ ísť ďalej, získavať nové a nové svetlo. Takže potom bude ďalšie hovoriť kroky. Hej? A hovorili sme aj o Samuelovi, ktorý si mal naplniť svoj roh olejom a ísť do domu Izaja, uh, Izaiho A tam bolo 8 detí a on sa dostal ku siedmým a že tento to nie je, ani tento to nie je, ani tento to nie je. Hej. Uh, až 7 krát a vtedy si proste človek začne klásť otázku, že, že či to naozaj je od Boha. Že počul som Boha, hej, počul som Boha, počul a je tu ešte niekto, no hej, ale musel to byť, musel to byť syn, ale musel to byť špeciálny syn. <laughs> to, bol, to, bol, syn, ktorý bol pastier. A bol úplne india, ako, boli, ako, bola táto skupina synov. A to poukazuje samozrejme, že je to predobraz na Ježiša Krista, lebo Ježiš Kristus bol uh, tento špeciálny syn. Je to pastier s veľkým P. Uh, Dobre, takže vidíš, e, zjavenie vie rásť. Hej. E, čiže na začiatku nepotrebuješ plný obraz, Boh ti povie veci, ideš napríklad, hej, zoberme, dajme to do, do praxe, e, máme ram napríklad, hej, a e, treba sa modliť, hej, že kde. A pán proste dá, že pôjdete do týchto miest. A teraz čo proste? Nepotrebuješ vedieť, že presne kde je všetko. Nie? Ideš tam, po ceste sa modlíte, po ceste sa modlíte v jazykoch a zrazu proste, poďme sem zaparkovať, poďme tu. E, takto vnímáš, takto cítiš, že tu budeme. Proste Boh ťa pošle na to mieste e, ďalej, hej, aby si potom sa postavil a kázal. A zase, hej, nepotrebuješ mať e, pripravené evanelium od A do Z, ako ja mám kazeň. <laughs> ale to je niečo iné, ja to musím priniesť niečo, čo, čo ľudia strávia. Ale, uh, ale môžeš, povedať, môžeš, povedať, začneš niečo, proste, cítiš, proste, že čo chceš tým ľuďom povedať. Hej? A zase začneš a potom Boh dáva ďalšie a ďalšie slova. Hej? To, tak toto je. Hej? Uh, som si istý, že Boh povedal nášmu pastorovi, keď tu zakladal zbor, proste, že Bratislavy založiť zbor. Hej. A nehovoril mu proste, že kúpiš tam budovu, hen tam toto urobíš, tak to urobíš. To, to neriešil. Uh, boh vedie postupne. Tak to je. No, časť svetla, teda získaš, uh, získaš z počutia. Ale ak chceš plné svetlo, plné zjavenie od Boha, potrebuješ byť činiteľom. Povedz som, činiteľom Božieho slova. To je veľmi dôležité. Plné svetlo získáš, až keď budeš vykonávateľom, až keď budeš činiteľom, až keď budeš uskutočňovateľ slova. Prečo? Prečo, hej? Lebo prečítaš tisíc kníh o tom, ako šoferovať, ale, ale až keď sadneš do auta, a urobíš svoj prvý ťukajs, urobíš e, svoju prvú havárku, <laughs> nie že by si ich mohol mať viacej, alebo že by si ich chcel mať, <laughs> tak vtedy dostaneš absolútne zjavenie. <laughs> a, a zrazu proste nejazdíš tak šialene, ako si, ako si jazdil predtým. Zrazu už vieš lepšie šoferovať. <laughs> Uh, ale toto je ono, hej, proste, uh, a potom sa samozrejme zdokonaluješ, zlepšuješ a jazdíš aspoň 200. <laughs> a potom už si pýtaš raketu, lebo ti to je si pomalé všetko. Uh, takže, keď ti napríklad, hej, prečítaš uh, dámy, prečítate všetky kuchárske knihy, ale najlepšie sa naučíš, keď ti niečo prihorí alebo získaš zjavenie, že to, nemôžeš, že to nemôžeš robiť na takom silnom ohni. Alebo, že nemôžeš ísť spať, keď sa ti robí koláč. Nie? A ďalšia vec je, čo sa týka svetla, ľudia zatvárajú svoje oči a robia to, robia to, robia to cieľa vedomo. Robia to vedome vedomo zatvárajú svoje oči pred pravdou, pred svetlom. Lebo je napísané, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia viacej milovali tmu, pretože ich skutky boli zlé. Uh, a tu môžeme ešte prečítať, čo som aj čítal minule, lebo kto má, tomu bude dané a rozhojní sa mu. Ale kto nemá, od toho bude odňaté aj to, čo má. Som sa rozprával s jedným človekom, ktorý uh, vyrastal ako komunista, prakticky celý život bol komunista, keď som mu hovoril, že, že toto je správne, že, že, že kto má, tomu bude dané a kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má a dá sa tomu, kto má veľa, kto má najviac. Som hovoril, že to je, to je podľa Biblie, to je podľa, podľa písma a povedal to Boh, Hej. povedal to Ježíš, <laughs> A tomu človeku to nešlo do hlavy, že ako to je možné. Proste však je to spravodlivé. A no, hovorím, že to je úplne spravodlivé. Proste človeku, človek, ktorý proste neinvestuje, nerobí so svojím životom, nehybe dopredu veci, nerastie jeho biznis, nič proste, stroskotáva to, ruší sa mu všetko, ničí, ničí všetko, čo mu je pod rukami. <laughs> Na čo položí svoju ruku, to sa pokazí. A ako môžeš tomuto človeku proste zveriť veľké bohatstvo. Čo by si tým spravil? Počuli ste tie príbehy, že niekto vyhral jackpot a o dva roky bol väčší, väčší, väčší biediak, ako bol dovtedy. A pritom, a pritom proste bol to človek, ktorý bol ja neviem, bezďák alebo niečo a na Slovensku sa stalo zase niečo iné, že niekto vyhral a ani nevedel o tom, že vyhral. Neviem, či stratil, stratil ten Uh, tykeda, alebo ja neviem. Hej? Uh, proste neprišiel nikdy si po výhru. <laughs> By sa oplatilo prehľadať všetky koše. <laughs> Ale už asi neskoro. Takže toto je napísané. Ľudia si zažmurujú svoje oči. Hej? Uh, kto má, tomu bude dané a rozhojní sa mu. Hej? Prečo? Hej? Lebo, lebo človek, ktorý uh, vie zveladiť, Není každý človek taký, kto vie zveladiť veci. Uh, a potom sa nájdú ľudia, ktorí nevedia zveladiť. A čo robia? Brutálne závidia tým ľuďom, ktorí vedia zveladiť. To určite nakradol, to určite uh, uh, získal nečestne. Uh, závidí tomu človeku. To je veľmi veľká, veľ, veľ, veľký hriech, ak sa chce človek posunúť ďalej. Ak chce človek napríklad vyrásť vo svojom biznise, 100% musí poraziť e, závisť. 100%. Hej. Napríklad, e, taká pracovníčka v banke, hej. Sedí za okienkom a stále pozerá, že koľko to majú tí ľudia na účte. <laughs> Alebo, alebo počúva, uh, počúva proste, že, že koľko si chce vytiahnuť, koľko chce vložiť a kde to zobral proste, a teraz musí papírovačky kaďaké. Uh, nesmie človek závidieť. Nesmie človek závidieť a chce, chce posunúť ďalej. Uh, ak to nemá, tomu bude odňaté aj to, čo má. Proste nemôžeš... Uh, to je, to je princíp. Hej. Keď, je niekto lenivý, keď je niekto lenivý a nezveľaďuje, prečo by si mu mal zveriť niečo? Proste, čo by s tým spravil? Zle by to dopadlo. V podobenstvách im hovorím preto, že hľadiac nevidia, čujúc nečujú, ani nerozumejú a plní sa na nich prorodstvo Izaiášovo, ktoré hovorí, počuť, počuj, počujete, ale neporozumiete. Aj hľadieť... Hľadieť budete, ale neuvidíte, lebo stučnelo srdce tohto ľudu, ušami ťažko počuli a svoje oči zažmúrili. Kto ich zažmúril? Oni sami. Hej. A dôvod je tam napísaný, lebo stučnelo ich srdce. Je ešte na jednom mieste v Starej zmluve napísané, že keď vás Boh dovedie, to hovorí Izraelu, že keď vás Boh dovedie do tej fantastickej krajiny, ktorá op oplýva medom, mliekom, všetkými dobrým. potom neurob jednu vec. Nech nestučne tvoje srdce a nezabudni na hospodina. Je to tak? Keď ľuďom stučne srdce, presne toto sa, presne toto sa stane, uh, začnú zažmurovať svoje oči a nechcú títo ľudia, nechcú riešiť tie veci. Hej? Radšej si zatvoria, uh, zatvoria oči. Uh, prečo? hej, Lebo pravím, uh, sú určití ľudia, ktorí majú uh, mentalitu obete. Nazvime to takto. Majú mentalitu obete. Čo to znamená? Obeď necíti zodpovednosť za nič. Vôbec za nič. Cíti sa objekt ako objekt nespravodlivosti, nemorálnosti. Uh, a čohokoľvek, hej, nezaslúženej agresie, nezaslúženého čohokoľvek. To je obeť, hej. Obeti sa ale páči apati, e, empatia, e, súcit. Páči sa to, že sa to dostáva tej obeti. A to je jedno, proste, kdo, e, obeď, e, mentalita obete mo, tu tu môže prevziať na seba hoci kto. Hoci kto môže získať túto mentalitu. Čo ale nie je dobré, hej? Je, to, je to zlé. Uh, rád tento človek hovorí svoje príbehy, prečo? Pretože ľudia ho počúvajú a súcitia s ním. Hej, môj, môj. Uh, vyhradzuje, samozrejme, vyhradzuje si právo uh, stiažovať sa, lebo on má nárok na to, že, že on je obeď predsa, a on sa môže stiažovať. Stiažovať na, to je jedno na čo, na svojich predkov na svoju farbu pokožky, na svoj krátky nos, na, svoj, na svoje modré oči, na svoje e, veľké nohy, malé nohy, na všetko. Hej. Na to, že je chudobný, na to, že nemá dosť peňazí, inými slovami, <laughs> A vyhradzuje právo si sťažovať. A naopak... Aj také právo si vyhradí, vyhradí že, že unikne pred každou kritikou. Keď jeho niekto bude kritizovať, on si vyhradzuje právo, že jeho kritizovať nemôže nik. Prečo? Pretože je obeď. A najhoršie je, a to urobil socializmus, v podstate Marx o tom napísal man, komunistické manifesto, a, a tam bolo vlastne, že rozdelenie, rozdelenie ľudí na triedy, na skupiny. Poviem ti, že vo svete uh, funguje proste táto, táto, ako to nazvieme? Nazvieme to možno, že nerovnováha. Hej? Sú, samozrejme, je tu nejaké jedno vysoké percento, potom je tu nejaký 10% percent. a sú tu rôzne rôzne tieto, tieto veci. Ale či to vieme zmeniť? Či to vieme ovplyvniť? A preto prišli určití ľudia a mysleli si, Uh, že samozrejme, uh, je tu triedný boj, to znamená, že, že bohatí bojujú proti chudobným. Hej. Bohatý je utláčateľ chudobného. Hej. No je to vážny problém, lebo túto dilemu nevieš vyriešiť. To, keď sa začalo, začalo, začali tieto myšlienky uh, dávať do praxe, tak to ukázalo proste milióny mŕtvych. Prečo? Hej? Pretože ak chceš dosiahnuť túto rovnosť, túto rovnosť medzi všetkými ľuďmi, musíš použiť silu z hora. To znamená, musí byť silný štát, ktorý utlačí uh, napríklad toho bohatého šikovného a pozdvihne toho lenivého chudobného a dá ich do, do, dá ich do roviny. Naozaj, hej? Musíš použiť silu štátu a musíš zobrať ľuďom ich práva. Musíš zobrať ľuďom ich, uh, ich, uh, ich základné ľudské práva. Základné ľudské práva. Uh, tak to funguje. Hej. A prečo hovorím o tejto, o tejto uh, mentalite uh, slabého alebo mentalite Otroka, alebo inými slovami mentalite, mentalite, obete. Preto o tom hovorím, pretože dneska okolo toho, okolo toho strašne veľa. Uh, viete tie, tie útoky Black Lives Matter a tieto veci, čo sa diali hej, vo svete? Samozrejme, proste všetci... Uh, poviem, ti, poviem ti obrovské zjavenie. Svet, alebo život, život vo svete, alebo vôbec život tu na zemi je ťažký nie je ľahký pre nikoho. <laughs> nie je ľahký pre nikoho. A prečo by mal byť? A keď niekto začne hovoriť proste túto vec, že, že svet je, svet je, uh, svet je, že, že, to je ťažké všetko, že je, to, že je to hrozné a zavrie sa a utečie do kúta desí a nebude, ne, nepostaví sa tomu čelom, tak čo má? Má mentalitu obete. A bude stále obeť. A nad týmto je potrebné zvíťaziť. Na, takouto, na, takouto, na takýmito myšlienkami. Uh, ľudia príjmajú mentalitu obete, pretože nechcú niesť zodpovednosť. Je to tak? Je to tak? Ja si myslím, že, uh, že možno aj do tohto zboru by chodilo viacej ľudí. <laughs> Alebo do círky by chodilo viacej ľudí, keby, keby církev nehovorila o zodpovednosti. Lebo kto to chce počúvať? Sú ľudia proste, ktorí, ktorí, potrebujú, aby im niekto hral na, na strunu. Že? <laughs> není to dobré takto potom. Ak som obeď, ak som obeď, tak mi vždy niekto niečo dlhuje. A ja to od neho očakávam. Aby mi to vyplatil, aby mi to vrátil, aby mi to dal. Hej? To je mentalita obete. Uh, zmysel života je však priamo umerný s tým, koľko dokážeš zodpovednosti z zobrať na svoj, na svoj život. Vážne. Lebo prečo? Hej? Lebo nihlisti prišli na to, že nič nemá význam. Nič nemá žiaden zmysel. Na to prišli. A teda, ak neexistuje Boh, majú pravdu. Lenže Boh existuje, čiže pravdu nemajú. <laughs> Ale zoberme si, že ak, ak, ak by mali pravdu, tak naozaj, ak Boh neexistuje, majú pravdu, že nič nemá žiaden zmysel. Nič. A teda máš dve možnosti. Buď teda príjmeš túto myšlienku, že, že nič nemá zmysel a všetko zabalíš, <laughs> alebo uh, si ten zmysel vytvoríš tak, že zoberieš zodpovednosť do svojich rúk. Že zoberieš svoj život do svojich rúk, že budeš zodpovedný, že sa postavíš voči minulosti, že sa postavíš voči veciam a že si vyriešiš, vysporiadaš veci, napríklad vzťahy, že si vysporiadaš, vysporiadaš upraceš si svoju vlastnú izbu, sa hovorí. Hej? Lebo ľudia chcú ísť upratať celý svet, ale ešte neupratali svoju vlastnú izbu. To je, to je ten problém tej, tej dnešnej generácie. Preto o tom hovorím, hej? Black Lives Matter. O čom to bolo celé? O, to bolo o tom, že, že ja som obeď. Hej? Prečo? Pretože mám čiernu pokožku. Tak som obeď. Uh, pretože mám to a to, alebo pretože to nemám, alebo pretože som taký a taký. A teraz si predstav proste, že všetci kričia, ja som obeď. A ja som obeď. A ja som obeď. No všetci, všetci sú obeď. Nie, každý, je, každý je v podstate obeťou niekoho. Hej? Ale uh, toto je život, priatelia. Ne? <laughs> Možno si sa nenarodil tak, ako tvoj sused, uh, ktorý už pri narodení dostal auto do venka. <laughs> Ale čo teraz? Proste ideš, ideš, sa, ideš sa zavrieť niekde ideš plakať, alebo ideš čo ideš robiť? Hej? Uh, Dobre, takže človek môže si vytvoriť zmysel svojho života a dokonca si môže vytvoriť ciele, môže mať naplnený život a tak ďalej. Nemusí žiť podľa toho, ako mu nadiktovali ho rodičia. Není, predprogramovaný tým, čo nemu, nemu, nie je predprogramovaný tým, ako žili jeho rodičia. Vieš, moji rodičia sa rozviedli, ja som obeď. E, moja e, mama zomrela, keď som bol mladý, som obeď. Hej. A, a, som obeď, a hlavne som obeď všetkých tých, ktorým sa toto nestalo. Lebo celý svet konšpiruje voči tebe a chce ťa dostať. To je, to je mentalita obete. Uh, ľudia, ktorí sa rozhodnú žiť život bez zodpovednosti, vchádzajú do tých kompulzívnych, okamžitých, rýchlych, dočasných uspokojení. Ako, <laughs> Počúval som Jordana Petersona a on dával príklad, uh, príklad o Pinokiovi. Musím si to pozrieť, lebo som asi nevidel, uh, keď, som bol, keď som bol malý, asi som nevidel tú rozprávku, ale že, že tam to vidno veľmi dobre. Hej. Na Pinokiovi zistia, uh, teda, že prídu k nemu a nejaký lišiak, ktorý je akože prešibaný, ktorý je v podstate... Tým príkladom toho, toho silného, utláčajúceho človeka, ktorý proste ho, proste ho okabáti, uh, tak príde k nemu a povie proste, no tvoj problém je v tom, že si chorý. A on to príjme, povie, dobre, tak som chorý. No a takže ak chceš, uh, tak my ťa môžeme teraz zobrať a pomôžeme ti a odvedieme ťa do, uh, do krajiny, kde, uh, kde môžeš uh, žiť všetky svoje sny všetky svoje pôžitky. Takže toto je proste to, kam, kam títo ľudia častokrát odídu. A tamto miesto, je, je tam, tam je ďalší nejaká, ďalšia nejaká zvodná postava. Veľmi zlá, veľmi negatívna, a dosť cynická a taká, taká škodoradosná. A predstavuje niečo ako diabla. Hej? A teď, čiže on si myslel, že sa dostane na výšiny a sa, dostal sa v skutočnosti do pekla. Hej? Akoby. A to sú proste ľudia napríklad na drogách. Uh, uniknú a začnú brať drogy, lebo to je chvíľkové potešenie, to je chvíľkový, chvíľkový, chvíľková rozkoš. Hej. Takže uh, musím si to pozrieť. Hej, to je pre deti. A sú tam, sú tam, sú tam dobré myšlienky, hej, v tomto zmysle, keď to, keď to človek vie pochopiť. Niektorí ľudia používajú svoje, svoje slabosti ako výhovorku, aby nemuseli vziať zodpovednosť. Uh, pozri sa, uh, myšlienka je, že ty si silnejší, než si myslíš. Silnejší, než si myslíš. Uh, predstav si, že niekto, niekto ochorie, má taký, takú diagnózu, má takú, onakú. Má dve možnosti. Buď tomu bude čeliť, buď sa v tomu vzoprie, ide proti tomu, Hej, modlí sa a tak ďalej, aby bol, aby bol, aby bol uzdravený. E, nestotožní sa s tým, alebo sa tomu poddá a bude podľa toho žiť. Hej. A jeho život pravdepodobne nepôjde hore. Pravdepodobne pôjde dole vodou. Jeho, jeho život. Bolesti, choroby, nízky príjem, čokoľvek. Čokoľvek. Uh, ľudia môžu tomuto prepadnúť a je to, je to problém. Hej? Ja mám, uh, povie, povie človek, že ja mám uh, také a také problémy a ja neviem už, čo to je. <tým> Zelený zákal, šedý zákal. Nadváhu, napríklad. Hej? Ja mám nadváhu. A tomuto sa môže podať alebo sa tomu vie, vie vzoprieť. Môže, môže s tým bojovať, môže... Môže sa, uh, môže sa postaviť voči tomu. Hej? Nie, proste prijať to a teraz všetkým rozprávať tie príbehy, aký on je utlačený. <gry> Že celá spoločnosť ide proti nemu. A lekári ho chcú zabiť. Uh, takže vidíš, hej? nemôžeš rozdeliť spoločnosť na utláčajúcich a utláčaných. Hej? Svet je taký. Svet je taký. Tomu je ťažko, ťažko povedať, či tomu sa dá zabrániť. Ježiš povedal, že chudobní budú medzi vami vždycky. Ale niektorí ľudia boli múdrejší ako Ježiš, aspoň sa teda tvárili, a povedali, že my toto zrušíme. Zrušíme chudobu, ale samozrejme musíme tým zrušiť aj bohatých. <laughs> Keď zrušíš bohatých, čo dostaneš? Ešte viacej chudobných. Prečo? Pretože bohatí ti dávajú prácu, bohatí ti dávajú peniaze. Toto málo kto chápe že kapitalizmus, a teraz sa hovorí o tom dosť, e, polovi, viac ako polovica sveta, a išlo to o mnoho rýchlejšie, ako sa zdalo, viac ako polovica sveta je mimo, e, ch, e, ch, mimo chudoby. Hej? Je, nejaká, je taká organizácia, ktorá to sleduje a je nejaká laďka, ktorá sa v 2009 roku proste prekročila a viac ako polovica ľudí vo svete a to nie pre socializmus, ale preto, pretože bohatstvo prišlo do sveta. Hej? Inými slovami, 90%, 99% ľudí žije z toho, čo 1% ľudí urobí. To je smutné. <súdňujem> nie? A keď to zoberieme v tom, pare, v tom zmysle toho paretovho princípu, tak to máš 20-80. Hovorí sa, že, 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 že keď máš firmu a máš, pra, máš zamestnancov, tak 20% ľudí robí 80% roboty. Na toto prišiel socialista, Pareto, jeden Talian. Na to prišiel, keď počítal hrášky. <laughs> koľko hrachu zasadí, koľko, mu, koľko je úroda, aké, ktoré sú dobré a ktoré sú, ktoré sú menej dobré. A zistil, že 20-80. A toto začali počítať potom všade, v ekonomike, všade, všade to funguje. Ale potom príde niekto múdrejší ako tento princíp, ktorý funguje v celom vesmíre a povie, že, že, že to bude inak. Že my zoberieme, budú Janošik, Juro Janošik, zoberieme bohatým a chudobným dáme. <laughs> Ach, joj. Ale dostaneme sa aj k tomu, pretože, pretože kresťanstvo na prvom mieste učí milovať svojho blížneho, milovať, uh, milovať ľudí a, a byť štedrý. Hej, dávať, dávať ľuďom, pomáhať ľuďom. Uh, takže svet je aký je. Je to charakteristika tohto života. Že, že uh, s, je tu určitá určité hierarchia, určité rozdelenie. Uh, ak sa postavíš do úlohy obete, môže z teba vzniknúť zatrpknutý, nevďačný a závislý človek. Môže. Kto je to tá obeď? No, vždy niekto iný má riešiť tvoje problémy. To je obeď. Lebo niekto iný je zodpovedný za tvoje problémy. Uh, tvoje problémy sú spôsobené niekým iným. To, je, to znamená, že si výsledkom nespravodlivého zaobchádzania, zaobchádzania s tebou samým. Chápeš? <laughs> uh, Možno nie si taká krásna ako žena, ktorá je vedľa teba, alebo... Uh, a, a samozrejme kvôli tomu sa cíti, že je to nespravodlivé, že to je aká obrovská nespravodlivosť voči tebe. Možno máš nejaký handicap, to je jedno, čo to je. Hej. Môže, môže byť. A možno dokonca každý má niečo, čím by sa mohol stiažovať. Uh, ja by som vám mohol hovoriť niektoré svoje veci. <laughs> a možno aj moja manželka by vedela o mne povedať. <laughs> Veľa problémov sa deje ľuďom. Hej. Človek je hodený do reality tohto sveta a potrebuje byť pripravený. A preto je dôležité proste tie deti, ktoré vyrastajú medzi nami, učiť, z Zodpovedne sa postaviť voči problémom, voči veciam, ktoré prídu, hej? ktoré sú. Lebo človek, proste, keď takto vyrastie, bude vedieť čeliť tým veciam. Hej? Nebude chodiť po tomto svete a nebude kričať, že to nie je fér. Nebude kričať, proste, že, všetko je, že, že, že všetko je zlé. A že celý svet uh, sa, sa, sa ho chce dostať, ho chce zničiť. Uh, tieto veci teda nesmú človeka určovať. Nesmú určiť uh, osud človeka. Strategicky nie je dobrý nápad zaliesť, stiažovať sa, aký je život krutý a nespravodlivý. Nepomôže ti to. Nepomôže ti to. Strategicky, stu, uh, hral si niekedy strategickú hru, proste pokiaľ si nešiel a nebojoval, nerozpínal si sa, tak si nevyhral, si prehral. Ale strategicky nie je to výhodné pre človeka, aby, aby uh, zaliezol do kúta a stiažoval sa a smútil, aký je svet zlý, aký je nespravodlivý, ako všetko nie je fér a, a tak to skončil. To je, čo, je lepšie, čo je lepšie? Zobrať na plece tú ťažkú vec a ísť. Toto učí kresťanstvo, toto neučí žiadne iné náboženstvo. Vieš? <laughs> Sú východné náboženstva, ktoré ti čo povedia? Príjmi svoj osud. Príjmi svoj osud. Kresťanstvo hovorí, že ty nemusíš žiť pod, týmto, pod týmito vecami. Môžeš sa vzoprieť veciam. Mne sa strašne páčia, uh, ale už som vám to asi aj spomínal, Proste určití ľudia, my to aj radi po pozeráme, ktorí sa rozhodnú zmeniť svoj život. A urobia všetko preto a na konci víťazstvo pre nich. Zmenili svoj život. A, a to hovorím, hej, že, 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 že si silnejší, ako sa sám sebe zdáš. Vieš, e, pri, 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 prišlo by, ja neviem, niekto povie proste, že ty nemôžeš, lebo nevieš čítať, hej, e, nevieš rozprávať poriadne, alebo ja neviem čo. Môže sa vzbúriť voči tomu, povedať, že takto to so mnou nebude. A toto, čo rozprávajú, buď napríklad to môže byť som Marina. Uh, pozerali sme uh, spackané plastické operácie. Poz vid videli ste to? <laughs> to ke keď sme na chate, my doma nemáme telku, takže keď sme na chate, tak si pozrieme tieto... Uh, <laughs> pozerali, sme to, pozerali sme sa na to. Hrozné. Hrozné proste. Neviem, čo povedať, lebo, lebo je tam veľa hrozných vecí. Ale ako si do, čo, človek dokáže takto zničiť život? Poviem ti proste, že, že viaceré ženy tam prišli s tým, že im bolo povedané, že e, niekto im povedal, že máš kardinos. Nemáš plné pery. Potom išli na plastickú operáciu a mali pery kačky. Uh, nie je to tak. Nie je to tak. Niekto im to povedal, oni to prijali a pritom to tak nemuselo byť. Ukážu tú fotku, ktorá, ktorá bola predtým, povedal, že čak to je normálne, nie? Normálne. Ale išla proste na nejakú plastickú, plastickú operáciu, ktorá bola trošku lacnejšia. <laughs> Jednemu tam robili nos. A, a, a viete, že to, to vie každý snáď proste v tejto miestnosti. A, sú stehy, ktoré sa vstrebajú a sú stehy, ktoré sa nevstrebajú, ktoré treba vybrať. Hej. A tento, čo robil plastickú operáciu a potom ten, tento druhý musel naprávať, tak, že koľko? 30, 30 stehov vo vnútri v nose mu po niekoľkých rokoch vytiahol. <laughs> a proste rôzne veci. Hej, ale to, to, to je na, na, na okraj. Poďme ďalej. Uh, je lepšie teda pochopiť, že život je pes a zobrať, uh, zobrať zodpovednosť a ísť nie tou skratkou. Viete, ľudia majú radi skratky. Proste riešia tie skratkovité a idú proste do tej fantastickej krajiny, kde môžu naplniť všetky svoje, všetky svoje potreby a túžby. Uh, ale potrebuje si zvoliť uh, častokrát nie tú najľahšiu cestu, práve že tú ťažšiu. Toto hovoria určití, určití borci, ktorí niečo dokázali v živote, že oni si volili tú ťažšiu cestu. Uh, no, vieš, a to je proste, hej, že, že keď niekto začne kričať, ja som utláčaný, aj ja som utláčaný, aj ja... Samozrejme, dobre, však v poriadku, hej. A dokonca Jordan Peterson povedal, že, že v človeku je, je táto zvláštna, zvláštna súhra. <laughs> že človek je aj utláčateľ, a je aj utláčaný. Chápeš? Lebo, rozumieš, lebo ty si tu. <laughs> A tvoj sused je tvoj utláčateľ, pretože má viac. Je silnejší, krajší, e, múdrejší a ja neviem čo. A ty si taký e, chudáčik. <laughs> a a to, z, to, znamená, to znamená čo? Hej? Že, že on, ťa, on ťa utláča. Ale on je zase utláčený niekým iným, kto je viacej silnejší, viacej krajší. Napríklad nejaký mis, mister <laughs> to je jedno môže to byť pravda samozrejme, že to môže byť pravda že nie si dostatočne vysoký ešte, že mám taký nízky pult že nemáš modré oči tvoji predkovia boli chudobní tvoj otec bol alkoholík tvoji rodičia sa rozviedli Hej. smiali sa ti v škole celý svet sa proti tebe spojil a všetko je chyba iných Chápeš, toto je, toto je tá, tá, tá mentalita obete. Ale ty nemusíš túto mentalitu na seba zobrať, ale môžeš, nemusíš kričať, že to nie je fér, lebo mentalita obete má jedno heslo. To nie je fér. Riešenie. Hej. Vezmi, vezmi tú vec, vezmi to, kde sa nachádzaš. Hej. Skalkuluj si proste, ako ďalej, čo, čo robiť. Vypočítaj si, či máš s čím dostávať a tak ďalej. Buď lepším človekom. Toto je myšlienka proste, ktorú hovorí Boh. Zober svoj kríž, nasleduj ma. Hej. Lebo ty dokážeš o mnoho viacej, ako si myslíš. Ty dokážeš o mnoho viacej. Uh, buď lepším človekom, aby si to aspoň celé nezhoršil. Lebo keď, keď pôjdeš do kriminálu, tak si veci neprilepšíš. Poviem ti, veci si neprilepšíš. E, daj sa do poriadku, zlepši svoj život, uprať svoju vlastnú izbu, daj do poriadku svoje manželstvo, daj do poriadku tie bezprostredné veci, ktoré máš po ruke, tie najbližšie veci. Hej? To, čo vieš dať do poriadku, daj do poriadku. A postupne odtiaľ vieš ísť ďalej. Amen? Odtiaľ vieš ísť ďalej a robiť ďalšie veci a ísť ďalej a ďalej. A budeš prinášať svetlo ďalším ľuďom. Napríklad schudni. Hej. Uh, ja si tiež musím strážiť svoju... Roman, ty to nerobíš? Robíš, ne? Mirek. Schudol 8 kg. To, neni, to nie, rozumieš, to nie je proste, uh, to nie je uh, vec niekoľkých vyvolených, ja mám takú, takú zlú, uh, jak to nazvať, ja mám takú slabú, uh, také slabé spalovanie. Hej? Mne tak slabo spaluje. A mne sa to všetko ukladá. No a ja ti poviem, prečo sa ti to ukladá, lebo ješ veľa cukru. <laughs> Ale, ale každý musí tieto veci e, si strážiť. Každý tieto veci potrebuje riešiť. Ja som tiež schudol. <laughs> e, aj som pribral. No ale je to problém. Nie? Lebo nie teraz, teraz som schudol. Predtým som pribral. <laughs> e, a keď priberieš, proste musíš pozrieť a musíš si stúpiť do svedomia proste, a musíš robiť určité kroky. Ale toto sa týka všetkého. Toto sa netýka tejto jednej témy. Hej? To som si vybral ako príklad to je jedna hej, vec, ale proste dokážeš zvíťaziť nad všetkými vecami vo svojom živote. Amen. Uh, hej, čiže nie je pre teba veľmi výhodné byť slabou obeťou. Si o mnoho silnejší, ako si myslíš. Zmysel života uprostred tohto sveta sa dá nájsť len tak, že človek vezme zodpovednosť a postaví sa problémom z očí v oči. Je to tak. Není čas čítať tohto. Kdo, kto to bol? Ezau, hej je príklad obete. Absalom bol príklad obete. Hm? Kto ešte? Jozef. Presne tak. Ale on, on práve že nebol. On bol, on bol príklad toho, že, že není obeď. Bol obeď, ale ako keby nebol. Že? A on, bol A on bol presne príkladom. Že človek povedal, že toto by mala byť tá obeď. Že však, však predali ho vlastní bratia. Prišiel o svoj pestrofarebný plášť. Hodili ho do nejakej e, žumpy. <laughs> Odtiaľ ho vytiahli. Potom ho dali otrokom, e, teda otrokárom. Ale on nemal túto e, mentalitu obete. Ďaká Bohu. Um, trošku som sa tu zdržal. Boh je láska. Boh je láska. Minule sme hovorili, že Boh je svetlo a že potrebujeme chodiť vo svetle. Hej? My sme deti svetla, to znamená, že máme žiť. Máme žiť ako deti svetla. Máme tak aj žiť. Ale Boh je aj svetlo. Teda Boh je aj láska. To znamená, že keď chodíš, chodíš vo svetle, tak chodíš v čom? Chodíš v láske. Uh, chodenie vo svetle je chodenie v láske. 1. Jána 2, 4-11 Kto hovorí, poznám ho, ale nezachováva jeho prikázania, je klamár a nie v ňom pravdy. Ale kto zachováva jeho slovo, v tom sa Božia láska stala naozaj dokonalou a podľa toho poznávame, že sme v ňom. Kto hovorí, že zostáva v ňom, má aj sám žiť tak, ako žil on. Milovaní, nepíšem vám nové prikázanie, ale prikázanie staré, ktoré ste mali od začiatku. Tým starým prikázaním je slovo, ktoré ste počuli. A predsa vám píšem nové prikázanie, ktoré je pravdivé v ňom, aj vo vás, lebo tma ustupuje a žiari už pravé svetlo. Vidíš, tma ustupuje a žiari už práve svetlo. Kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je ešte stále v tme. Vidíš ten princíp, Boh je svetlo, Boh je láska, chodenie vo svetle a chodenie v láske je jedno a to isté. Kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je ešte stále v tme. Kto miluje svojho brata, zostáva vo svetle a nie je nikomu na pohoršenie. Ale kto nenávidí svojho brata, je v tme a aj chodí v tme. Ba ani nevie, kam ide, lebo tma mu zaslepila oči. Uh, úplne praktické, pragmatické toto slovo. Uh, jednoduché, hej, jednoduché myšlienky. Miluješ brata, chodíš vo svetle. Nemiluješ brata alebo sestru, chodíš v tme. Je to tak. Uh, a vieš, ako to je proste. Keď je niekto v tme, tak nevie, kam ide. Proste fakt nevie, kam ide. Mnohí ľudia vo svete nevedia, kam idú, lebo nechodia v tomto svetle, nechodia v, týchto, uh, uh, v, týchto, v tomto poznaní, v, tom, v, tejto, v tomto druhu lásky. Hej? Čiže chodenie vo svetle znamená milovať brata. Ak niekto nenávidí brata, je v tme, chodí v tme, je stratený, nevie kam ide a žije v seba klame, pretože mu zaslepila tma oči. Hej. E, Rimanom hovorí, e, Pavol, keď píše Rimanom, e, v 13.8 hovorí, nikomu nebuďte nič dlžní, okrem toho, aby ste sa navzájom milovali. Lebo kto miluje blížneho, naplnil zákon. A poďme sa pozrieť do Izajaša 58. kapitoli. Volaj na plné hrdlo, nešetri, pozdvihni svoj hlas ako trúba, od prvého verša do 14. budem čítať. Pozdvihni svoj hlas ako trúba a oznám môjmu ľudu jeho priestupok i domu Jákobovmu jeho hriechy. Oni ma pravda hľadajú deň čo deň. Chceli by poznať moje cesty ako národ, čo uskutočňuje spravodlivosť a neopúšťa nariadenia svojho Boha. Pýtajú sa ma na spravodlivé nariadenia, túžia po Božej blízkosti. Prečo sa postíme, sa tuto ľudia pýtajú, prečo sa postíme, keď ty to nevidíš, kajáme sa a ty to neberieš na vedomie. Hľa v deň svojho pôstu, tu je odpoveď, hľad v deň svojho pôstu uplatňujete svoju záľubu, inými slovami sú sebecký. a naháňate všetkých svojich robotníkov. Inými slovami sú tí, čo utlačajú. <laughs> Aj hľa, pre svár a zvadu sa postíte, aby ste mohli byť zločinnou pesťou. Váš dnešný pôst nie je taký, aby váš hlas bolo počuť na výšinách. Čiže vidíš, oni sa postili, bol to náboženský pôst, pretože nežili to, čo bolo podstatné. A teraz je tu otázka, aký, ako môže byť ich hlas počuť na výšinách. Či je to taký pôst, v akom ja mám záľubu, deň, keď sa človek kaja, znamená to ovesiť hlavu ako trstina, pod, eh, podslať si vrecovinu a popol. Či toto nazývaš pôstom v dňom hospodinovým, toto, hľa, je pôst, ktorý ja mám rád. Dvojbodka. Rozviazať putá neprávosti, spretrhať povrazy jarma, prepustiť utláčaných na slobodu a polámať každé jarmo. Hej. Čiže e, vidíš, Boh má záujem o slobodu, o, o to, aby ľudia boli slobodní, aby neboli ničím zviazaní, aby nemali, nemali, e, nemali prekážky. E, aby sa mali dobre. Hej. Neznamená to lámať svoj chlieb hladnému a biedných, bezprístrešných voviezť do svojho domu. Keď vidíš nahého, myslím, že tam v origináli nie je do svojho domu, ale že voviezť ich do nejakého domu. <laughs> keď vidíš nahého, priodej ho a neskrývaj sa pred svojim príbuzným. Hej? neskrývaj sa pred svojim príbuzným. Potom vyšľahne, počúvaj, potom vyšľahne tvoje svetlo ako zore a rýchlo sa uzdravíš. A znovu hovorím o tej láske, chodení v láske. Hej. E, keď budeš tieto veci robiť, hej, e, tak vyšľahne tvoje svetlo ako zore, rýchlo sa uzdravíš. Tvoja spravodlivosť pôjde pred tebou a slava hospodinová pôjde za tebou. Potom budeš volať a hospodin ťa vypočuje. Ty budeš kričať o pomoc a on odpovie, tu som. To by chcel každý z nás, nie? Nie je to úžasné? <laughs> že, že, ty zavoláš na Boha a Boh povie, tu som. Pripravený. Pripravený urobiť čokoľvek. A poviem ti, že nie je to len o tom charizmatickom. Hej? Není to len o tom proste, že ako ty vieš fantasticky hlasno kričať v jazykoch. To nie je len o tom. Život v Kristovi, chodenie vo svetle, je niečo hlbšie. Je niečo, čo, čo niečo znamená. Pred Bohom to musí niečo znamenať. Hej? Čiže nie len poslucháči, ale aj poslucháči, ale ešte aj k tomu, čo činitelia. Amen. A potom budeš volať a hospodin ťa vyslyší. Ty budeš kričať o pomoc a on povie, tu som. Ak odstrániš jarmo, kedy? Ak odstrániš jarmo zo svojho stredu, ukazovanie prstom, ha, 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 chy, chy, vieš, ukážu, keď ľudia, dneska to, je, dneska to je, Top vec proste, milenisti proste, oni, oni majú radi, keď môžu ukazovať prstom a smiať na všetkom. Chápeš? Zábava zo všetkého. Otvoríš si TikTok alebo ten, to, to, to druhé, ako sa to volá, Instagram. A proste tam sa smejú ľudia z, druhy, z druhých a z ich nešťastia hlavne. <laughs> uh, ak ukazovanie prstom, zlomyselné reči, ak poskytneš hladnému, počom sám túži a nasytíš strápeného, potom zažiari tvoje svetlo v temnote. Čítaj so mnou. Zažiari tvoje svetlo v temnote a tvoja tma bude ako poludňajší jas, Chápeš, toto budeš robiť, keď budeš chodiť v láske, tak tvoje svetlo bude rásť k dokonalosti. Tvoje svetlo nebude malé, tvoje svetlo nebude slabé, ako sme na začiatku čítali, že keď chceš svietiť v tomto svete a ty potrebuješ svietiť v tomto svete, ľudia musia vidieť, že ty si, niek ty si iný, ty si trošku iný, ty trošku svietíš. Uh, a budú sa ťa pýtať a budú oslavovať Hospodina, keď budú vidieť, uh, že si iný že že ty máš, že ty, ne, ty pohrdáš vecami, ktoré oni majú radi. A naopak, máš rád veci, ktoré oni, ktorými oni pohrdajú. A budú sa pýtať, že prečo to tak je, ako to je možné. Hej? ale oni vo vnútri cítia, oni vedia, že, že ty máš pravdu. Oni to vo vnútri vedia. Samozrejme, že si zatvárajú oči pred tým, pred pravdou. Si ľudia je ľahšie si pred pravdou zavrieť oči, samozrejme, hej? Uh, zažiari tvoje svetlo v temnote a tvoja tma bude ako poludnejší jas. A hospodin ťa ustavične povedie, ukoji tvoju túžbu aj vo vyprahnutom kraji, inými slovami, počas problémov ekonomických, ty budeš mať dostatok. lebo pán sa pozrie na teba, bude vidieť, to je spravodlivý človek. Anieli, pošlite mu nejaké Dobré veci. <laughs> um, a tvoji potomkovia, posilnite kosti, tu je ti kosti a budeš ako zavlažovaná záhrada, ako vodný prameň, ktorého vody nesklamú. A tvoji potomkovia vystávajú dávne zrúcaniny, postavíš základy pre pokolenia, Pomenujú ťa opravovateľom trhlín, obnovovateľom ulic na bývanie. Ak si, vez, ak si zdržíš nohy pre deň sviatočného odpočinku, ak nebudeš konať môj svetý deň, čo ty sám chceš, ak deň sviatočného odpočinku uh, uh, budeš volať rozkošou a svetý deň hospodinov hodným úcty, ak ho budeš ctiť tým, že nebudeš podnikať svoje cesty ani hľadať, čo máš ty rád, ani vyjednávať, potom budeš mať rozkoš hospodinový, povodím ťa po výšinách zeme a nachovám ťa dedičstvom tvojho oca Jákoba, lebo ústa hospodinové prehovorili. Čiže sú tu určité problémy spomenuté. To je sebeckosť, čiže uplatňovanie svojich záľub, nevšímanie si chudobných. Potom je tu tyrania, naháňanie robotníkov, útlak alebo jarmo spomenuté. Potom máme tu zvadu, svár, prevrátenosť, náboženstvo, pretvárka, výsmech, neúcta, zle a prázdne reči. Tieto veci Boh uh, povedal, že, že toto není pôst. Hej? Vieš, uh, ľudia zoberú tú, tú, tú tvárnosť pobožnosti, ľudia zoberú tú uh, takú uh, pretvárku. Nazvime to, nazvíme to pravým, pravým menom. Ľudia sa vedia pretvárovať. Um, a, a, tieto veci proste snažia sa potom postiť, nie? Je to náboženstvo. Je to náboženstvo. Aké sú, tu, aké sú tu riešenia, aké sú tu veci spomenuté? Opakujú sa tu dve veci, a to je oslobodzovanie iných ľudí. Napríklad, keď chodíme kázať vanilium, keď chodíme, ľuďom hovorí dobrú zväzť. Keď im prinášame svetlo, tak im prinášame čo? prinášame im presne túto vec, oslobodzovanie. Oslobodíme ich od vplyvu tohto sveta, od tohto sveta. Uh, a voláme ich, proste nech prídu, uh, prídu do Božieho kráľovstva. A po druhé je to pomoc chudobnému, hladnému, nahému alebo bezdomova. A možno, možno ty to nerobíš, ja to robím už niekoľko rokov. Čo, sme, čo sa od momentu, ako sa založil uh, ten fond Krmite hladných, ja som tam časť svojho príjmu začal odvádzať. Prečo? Hej. Uh. kto to hovorí? Jakub? Jakub to hovorí. Jakub to hovorí, že čo je práve náboženstvo. Jakub, navštevovať chudobných, siroty a vdovy v ich ťažkostiach. To je práva zbožnosť. A po niekoľkých rokoch e, fantastického, e, charizmatického kresťanstva, prídeš na iné veci a na iné hĺbky proste e, života, že niečo sa oplatí viac, niečo menej. Dobre, tak ja si nekúpim čokoládu, nekúpim si viacej veci e, a pošlem nejaký obnos peňazí na krmte hladných. A, a každé, každé to euro, alebo koľko to je, nakrmi na tri deti za jeden deň, či ako to je už si to nepamätám presne, ale je to dosť veľa. Takže... Uh, možno nevieš nakrmiť tu všade bezdomovcov, alebo toto. Mož, sú takí ľudia, možno, ktorí majú takú, také obdarovanie, ktorí to vedia robiť. Ale možno vieš urobiť takúto vec. Zarobíš a niečo odčleníš. Dáš proste. Mne sa páčilo minulé, čo uh, Peťo Bovek hovoril na, na zbierke. Uh, musím si od neho vypýtať poznámky. <laughs> 10% dávali Bohu Židia ako desiatok. 10% dávali chudob na, na, zbierky, že? To boli nejaké také tie... 10% na chudobných? Pomoc núdznym vo, vo, všeobecnosti. To je, to je tak, hej? No, Poďme sa postaviť spolu.